Gramofonová platňa, na rozdiel od televízie, má tú výhodu, že ju nemusí nikto ohlasovať. Predstavte si, že si doma pri večeri pustíte platňu a z gramofónu by sa vám ozvalo. Dobrý večer, vážení poslucháči, na spríjemnenie večere vám zaspieva Eva Máziková. Eva Máziková je nadpriemerná slovenská speváčka, prevyšujúca svojou výškou aspoň o pol metra výškový priemer slovenskej populárnej hudby. Prajeme vám dobrú chuť a dobrú zábavu. Nezabudnite po dohratí platne, umyte riad. Ale... ale to sa vám samozrejme pri počúvaní gramofonovej platne nikdy nemôže stať. Ale v televízii je to celkom iné. V televízii sa musíte najprv zahľadiť do kamery a potom zahlásiť. Pavol Hamel, Marian Varga a Collegium Musicum. Zatváram sa ako skriňa, ako v klietke vták. Buď mi chvíľu, chvíľu iná, chcem ťa vidieť naopak. Inak za zelenou obrúčkou chcem si trocha zaspomínať tam pri dverách pod kľúčkou. Zatváram sa v hustom dime, blížiš sa i zanikáš. Všetko je dnes celkom iné, aj to slnko, aj ten dáš, aj to slnko, aj ten dáš. Človek nemal meno, rodné číslo, ulicu. Nemal dom a žiadne veno, auto ani mulicu. Nemal dom a žiadne veno, auto ani mulicu. Nemal nič, len kabát v tráve, z vrecák mince nestrácal. Ako by bol spadol práve, práve včera z mesiaca. Ako by bol spadol práve,
Právě včera z mesiaca chodil mestom, chodil nemo, pýtali sa zvedavci, nie ste vy ten Papageno, Papageno z Novej Vsi. Nie ste vy ten Papageno, Papageno z Novej Vsi. Tak ho teda pokrstili, Papagénom sa im stal. A ten človek sa v tej chvíli srdce rvúco rozplakal. A ten človek sa v tej chvíli srdce rvúco rozplakal. Už má priezvisko a meno, ako káže dobrý zvyk. Volajú ho Papagénom.